Čaute motorajďaci a vitajte pri ďalšom videjku. Takto pred týždňom som vám natočil krátky sumár toho, čo sa udialo všetko na Dakare 2022 počas prvého týždňa. Bolo toho celkom dosť. No a pred malou chvíľkou nám skončil celý Dakar sezóny 2022 a pripravil som si sumar aj tej jeho druhej polovice. Poďme teda na to. Posledne, keď som sa hlásil, tak vlastne bol deň voľná. Deň voľná je, to znie tak veľmi dobré, ale vlastne znamená to len to, že jazdci alebo pretekári v ten deň nejazdia, nepretekajú, ale zvyčajne to teda vôbec nie je deň voľná pre mechanikov, ktorí majú plné ruky práce na to, aby dostali tie stroje do čo najlepšieho stavu. Je treba povedať, že niektoré veci, ako napríklad výmena motora, nie sú dovolené, respektíve v minulosti sa počas dňa voľňa bežne motor menil na motorkách, neskôr to začalo byť penalizované 15 minútami a tak postupne fabriky vlastne pripravili svoje motorky tak, aby tá výmena motora nebola nutná. Tým pádom rovnako aj Štefan Cvitko, teda motor, počas tohto dňa voľna nemenil. Prišla na rád 7. etapa, ktorá mala teda špeciál 402 km, takže celkom dosť. Bola to veľmi smolná etapa pre Daniela Sandersa, ten podával veľmi, veľmi dobré, perfektné výkony celej prvej polovici, jazdiaci na gazgase, mladý jazdec, stala sa mu taká vec, že mal nehodu na rannom presune. Väčšinou tie presuny ani len nesledujeme, je to iba také nutné zlo na tom Dakare, ale treba vedieť, že a ako sa ukázalo aj dnes, tak aj tá, ten presun je jednoducho kľúčový pre zladnutie celého Dakaru a sú to čoraz e, stovky kilometrov, čo jazdci najazdia v presune. Táto nehoda ho teda zna, e, stála toho, že musel z Dakaru úplne odstúpiť veľká smola, pretože si myslím, že to bol jeden z jazdcov, ktorý mohol bojovať aj o celkové prvenstvo. No jazdci na čele bojovali s terénom, ťažili z toho tak, ako to býva a dosť je to viditeľné tohto roku tých jazdci, ktorí štartujú viacej vzadu. Matias Volkner, Sam Sunderland v tento deň dosť strátili a naopak polepšil si Andrian van Beveren a posunul svoju Yamahu na prvé miesto celkového poradia. Tohto roku sa to tam miešalo, bol tam ten gazgaz Daniela Sandersa a takto tam naskočila teda aj Yamaha ako ďalšia značka. Štefan Svitko jazdil tento deň práve s Andriadom Van Beverenom a Toby Priceom. Vďaka tomu vlastne zajazdil fakt dobrý čas. 14 a celkovo sa takisto posunul. Martin Michek mal túto smolu a prvé technické problémy, keď ho zradilo palivové čerpadlo, ktm trošku mali s tým problém tohto roku, malo to viacej jazdcov. Došiel v tento deň až na 46. mieste, zo stratov až 51 minút a celkovo sa tak posunul až na 23. miesto. Takže smola pre neho, ale dobre, že to dokázal opraviť, prepojiť na drže a dôjsť do cieľa. V 8. etapa mala 395 km, takže zase veľmi slušná porcia. Do tejto etapy nenastúpil Rozbranč. Ten mal nehodu, ak si spomeniete, ešte v 6. etape, čiže ešte pred dňom voľná. V tej nehode sa zranil, potom pokračoval, no ale v 7. etape teda pokračoval, ale v 8. etape sa rozhodol už nenastúpiť. Pravdepodobne tie zranenia boli jednoducho veľké. Štefan Svitko sa vo výsledku v tejto etapy len tesne nevošiel do top 10, to znamená, že bol 11. a v celkovom poradí si bezpečne udržal 8. miesto. Pre zmenu štartoval vpredu Adrian van Beveren, no a ten dneska strátil nejaký čas a tým pádom prišiel aj o to prvé miesto v celkovom poradí. No a do čela sa vrátil etapový víťaz tejto etapy. Na Gazgase sem Sunderland, druhý Matias Volkner na ktm a tretí Adrian van Beveren na Yamaha v celkovom poradí. Števo Svitko bol v 8. 9. etapa bola trochu kratšia, 287 km. Prvý do nej zasa musel vyraziť pre zmenu Sam Sunderland, čiže sa dalo čakať, že, že, to bude mať naozaj ťažké. Etapu vyhral Kornecho. Sunderland stratil až 8 minút tento deň. Takto si to vlastne tí jazdci striedajú, že keď vyhrajú jednu etapu, potom musia štartovať spredu a pri tých motorkároch je to, hlavne keď sa štartuje hneď do Dun, tak je to pre nich zložitá navigácia a navyše kreslia tie stopy pre svojich súperov. Táto etapa bola smolná hlavne pre Števa Svitka. Z tých medzičasov sme len zbadali, že na konci trochu zvoľnil, spomalil. Keď prišiel do cieľa, tak odhalil tie problémy, mal problémy s prevodovkou, najprv nevedel zaradiť štvorku, neskôr už nešla ani šestka. A Števo sám povedal, že bol veľmi rád, že vôbec došiel do cieľa. Prevodovka rozbitá, to znamenalo výmenu motora a strašne veľa roboty pre Zlatka Novosada, ktorý ten motor teda vymenil ale ešte ho dostal spomínanú 15 minútovú penalizáciu a tá ho odsunula stop desiatky. Prišla desiatá etapa, tá bola veľmi dramatická. Najskôr odstúpil minuloročný víťaz Kevin Benavides, mal poruchu na svojej ktm -ke. Prebiehal v etape veľmi krutý súboj tých favoritov. Pre zmenu strácali Valkner a Sunderland a do čela sa zasa vracia Van Beveren druhá Honda s Quintanilom a tretí Sunderland na Gazgase. Po tejto etape bolo jasné, že v hre o celkové víťazstvo je až 5 jazdcov. Okrem týchto troch tam bol napríklad aj Bareda, síce už trošku s väčšou stratou, ale ten napriek tomu, že sa zranil, pokračoval Dakar a dokonca sa dostal do tej prvej peťky, ktorá reálne mohla do toho celkového poradia, respektíve siahnuť na možné e, celkové víťazstvo. Svitko si mierne polepšil pozíciu e, a je reálne, dostal sa tak s medzičasmi, že e, je reálne, aby sa e, vrátil späť do TOP 10, e, z ktorej vypadol po tej penalizácii e, motora. Po návrate do bivaku však mali ďalší problém, bola tam nejaká prasklina na ráme, takže Zlatko sa znova vyberal z motorky motor, zahralo sa to, toto samozrejme nebolo s penalizáciou. Prišla posledná dlhá etapa, 11. Mala 346 km. Kevin Benavides do nej reštartoval. To znamená, že nové pravidlá umožňujú s veľkou penalizáciou, nevie už utočiť na celkové nejaké poradie, lebo tá penalizácia je veľká, ale môže ďalej jazdiť a prípadne pomáhať svojim kolegom. O každú sekundu bojovali Valkner, Sunderland a Quintanilla. Bol to naozaj veľmi tesný a veľmi silný súboj. Sunderland z nich bol najúspešnejší, pretože mal tú výhodu, že štartoval trošku neskôr a išiel do celkového vedenia s náskokom cca 7 minút na druhého Quintanillu a Valknera. Medzi nimi boli, bol, bola len jedna minutka, proste bolo to tam veľmi, veľmi tesné. Svitko bol, mal v závere etapy tiež zasa nejaké problémy, Tentoraz raz to bol drobný pád a zranil si zápästie do cieľa, došiel a nebolo to zranenie, ktoré by ho eliminovalo z nastúpenia do poslednej etapy. Do tej poslednej etapy sme teda nastupovali s tým, že, že Sunderland mal najvýhodnejšiu pozíciu, ale štartoval niekde vpredu a tí dvaja, Walkner a Quintanilla boli približne 6-7 minút za ním a títo mali medzi sebou veľmi tesné, takže do poslednej chvíle nebolo isté absolútne nič. Tá posledná etapa mala však už len 164 meraných kilometrov. Quintanilla najviac sa snažil utočiť a bol aj najrychlejší, bol rýchlejší než Valkner, čím si bezpečne zabezpečil to druhé miesto a útočil aj na Sunderlanda. Ten však úspešne obhajil svoju pozíciu myslím, že okolo 4, 4 minutový náskok priviezol do cieľa a priniesol tak druhé svoje víťazstvo. Druhé víťazstvo pre svoju osobu a prvé víťazstvo pre značku GasGas. Svitko podal dobrý výkon napriek zraneniu v cieľi bol tak, že si zabezpečil 11 priečku v celkovom poradí a to s náskokom len 9 sekúnd Santolina. Potom ale naskočila nejaká jednominutová penalizácia. Môžeme len špekulovať o tom, že to bolo za rýchlosť. A táto penalizácia definitívne števa svitka odsunula na 12. miesto celkového poradia. Je to vynikajúci výsledok, aj keď števo tohto roku nebol najlepším súkromníkom. Predbehol ho Mason Klein, mladý jazdec, ktorý takisto bol v súkromnom týme. Števo ešte aj ten posledný deň mal teoretickú možnosť sa dostať na, do desiatky, 10 možno preskočiť aj Price, aj Mason a Klein a. neboli tam veľké rozdiely. Samozrejme s tým zranením a vzhľadom na malé množstvo kilometrov v poslednej etape sa mu to nepodarilo a následne ho teda ešte po penalizácii preskočil aj Santolino. Či už 11 alebo 12, nič to nemení na krásnom, vynikajúcom výsledku nášho jazdca Štefana Svitka. E, ten posledný deň sa dnesol na záver ešte s jednou ďalšou smutnou správou. Ako som spomínal tie presuny, že to nie je žiadna samozrejmosť, tak práve dnes ráno v presune bola nehoda jedného zo sprievodných kamionov a 20-ročný vodič tohto kamionu mal vlastne nehodu s lokálnym jazdcom, tak túto nehodu neprežil. Takže nepriamo ale Dakar prináša ďalšiu, ďalšiu obeďa vo svojej histórii a aj v minulosti neboli vždy obete len na strane pretekárov, ale aj čo sa týka sprievodných tímov, prípadne divákov, takže veľmi smutná záležitosť. Martin Miche, ktorého sme tiež sledovali, jazdil vynikajúco tohto roku. Žiaľ tie technické problémy, ktoré mal najprv s tým čerpadlom, potom v predposlednej etape vlastne rozbil predné koleso, čo som zabudol aj spomenúť. On preskočil podľa jeho vlastných slov Dunu a dopadol na tvrdý terén, rozbil úplne predné koleso. Strátil v ten deň 4 hodiny, ale jeden z jazdcov, ktorému sa pokazila motorka, a mu doniesol vlastne predné koleso zo svojej motorky a vďaka tomu Martin Michek došiel do cieľa a myslím, že podľa jeho vlastných slov z toho videa, čo som videl, bol aj s týmto výsledkom veľmi spokojný. Samozrejme sa dokázal pohybovať okolo top 15 v etapách, takže vynikajúci výsledok aj z jeho, z jeho strany. Dakar máme za sebou, ešte vo svitko čoskoro dorazí sem na Slovensko. Myslím si, že aj 13. jeho účasť dokázala, že patrí medzi svetovú špičku, napriek tomu, že jazdí stále za súkromný tým, napriek tomu, že nemá zďaleka toľko natrénované a najazdené v tých reliovských, a saharských a púštnych terénoch, ako fabrickí jazdci dokáže s nimi držať klok a to si určite zaslúži klobúk dolu alebo prilbu dolu. Toľko teda odo mňa. Tešíme sa už na budúci ročník. terény v Saudskej Arabii sú veľmi dobré a veľmi fotogenické. A znovu sa budete môcť určite tešiť aj na nejaké to live sledovanie, ktoré vám už niekoľko rokov prinášame na motorajde. Takže sa s vami lúčim. Prajem vám všetko dobré do nového roku 2022. Pozdravia z Avia. Vidíme sa na cestách. Čaute!